Pod názvom Mojím pohľadom sa v týchto dňoch v Mestskom múzeu a galérii prezentuje výstavou fotografií Holíčan Jaro Čársky. V piatok 7. apríla ju otvorila slávnostná vernisáž. Po doznení úvodnej skladby v podaní Sáry Kauvej priblížila autora a jeho tvorbu moderátorka Norika Valúšková. Spoluzakladateľ a neskorší vedúci klubu výtvarníkov Genesis sa fotografovaniu začal venovať počas stredoškolských štúdií. Fotografovanie je splnenie môjho sna, pretože ako chlapec, ktorý si podáva v 15 rokoch prihlášku na školu, tak ešte nevie, čím chce byť, ale keď ja som si napísal, že chcem byť fotografom, rodičia povedali, no musíš sa niečím vyučiť, čo ťa uživí. Tak som si teda musel napísať remeslo, ktoré teda robím, no ale tá fotografia, i keď tam, kde som chodil teda do školy, pretrvávala, no až som sa teda dopracoval do dnešnej doby. Svoje fotografie, ale tiež obrazy prezentoval doteraz na 6 samostatných výstavách a na niekoľkých ďalších spoločne s členmi klubu Genesis. Práve prebiehajúca výstava fotografickej tvorby je symbolickým darčekom holíckym rodákom pri príležitosti jeho životného jubilea. Ja si myslím, že každá fotografia, ktorá je tu, má svoj príbeh. Aj keď nie každá, alebo aspoň ako celok, ako fotografický celok. Takže mám veľa príhod, lebo veľa cestujem, napríklad do Belgicka fotografovať cestnú cyklistiku alebo v Holandsku, takže mám tých príbehov veľa. Jaro Čársky na svojich snímkach zachytáva zaujímavé okamihy z podujatí a celebrity showbiznisu a športu. Od väčšiny z nich sa mu podarilo získať aj autogramy, ktoré rovnako vášnivo zbiera už dlhé roky. Expozícia jeho fotografií je prezentáciou osobností domácej i zahraničnej kultúrno-spoločenskej, športovej i politickej scény. Prostredníctvom snímok autor prináša aj nevšedný pohľad do zákulisia súťaže krásy Miss Slovensko, na ktorých sa pravidelne zúčastňuje. Je to zážitok, lebo tam človek, ako ste spomínali, že pri fotografii, nie je len o fotografiu, ale ide aj hlavne o stretávaní sa s ľuďmi. Že za normálnych okolností, keby treba nebolo tej fotografie, tak sa s tými ľuďmi ani nestretnem. Ak je to stretnúť sa s takými osobnosťami, ako povedzme Patrick Swayze, alebo možno Marian Labuda, alebo režisér známej Arabely Václav Orlíček? No tak, keď môžem povedať, tak stretnutie s Patrikom Švejzim bolo úplne super. To bolo druhé stretnutie so svetovým hercom, s ktorým som sa teraz stretol. Prvé bolo s Jeremy Ironsom, anglickým hercom, no a potom o rok som sa stretol s Patrikom Švejzim, ale to bolo teda, môžem povedať, že veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé stretnutie. Snahe získať snímok významnej osobnosti či rovnako vydarený záber z dôležitého podujatia obetuje Jaro Čársky častokrát mnoho voľného času. Fotografie z cyklistickej Tour de France, tenisového turnaja či zo súťaže krásy však podľa neho stoja za to. No rád by som mal, keby som mal možnosť ísť fotografovať do Wimbledonu. Stretnú sa tam teda ozaj Serenu Williams a spol, stretnúť sa teda ako ozaj echt tenistami. Spolu s autorovými príbuznými, priateľmi a známymi zavítali na vernisáž aj predstavitelia mesta. Primátor v príhovore okrem iného ocenil skutočnosť, že holická verejnosť touto výstavou má popri expozíciách obrazov príležitosť bližšie spoznať aj ďalšiu žánrovú oblasť umenia. 170 fotografií, ktoré výstava v Mestskom múzeu a galérii v budove Fajansy ponúka, predstavuje výber toho najlepšieho z tvorby Jara Čárskeho za ostatných 10 rokov. Na ich prehliadku pozýva autor širokú verejnosť ešte do 29. apríla.